policajt povedal, prosím vás, pomôžte tej tehotnej, lebo ju nemôžeme prebrať. Až potom ma pustili cestu, že ja som prebrala tú tehotnú. A oni udreli tú tehotnú? Áno. Prosí policajti udreli tú tehotnú, len odpadla. A potom oni zavolali záchranku a prišli tam ku záhrade, ja som tam stala. Pani, prosím vás, poďte zachránite tú tehotnú. Hej, ja som tam bola, ja som prišla tu pánovi po doklady. Ja som prišla pánovi po doklady tu hore. Áno. A 20 eur a zaplatil 20 eur. Inak, keby som nebol zaplatil tých 20 eur a som pýtal oni bloček, som si povedal, áno, ja som si zaplatil, dajte mi bloček. Tak sa mi smiali do očí. Ty ešte bloček? Ja ti dám bloček. Zoberieme ťa na Bercovskú stanicu a tam ti dám bloček. My si jeden druhého podáme. Takto si ona robili srandy. Neviem, či srandy, či čo si robili u nás. Takto policajti robia z Rómov zborové. Viete, čo povedali? Toto je verzia. My vás nechceme ani na oči. Tak mu tam povedali. My vás nechceme ani na oči. A on povedal, ani ja vás nechcem. Nazývali nás, že sme paraziti. Odkedy my sme paraziti? Sme takí ľudia, jak aj vašich sú. Sme obyčajní ľudia. Prečo nás nazývajú do parazitov? Odkedy som nikdy v živote toto tu nebolo. A teraz zavolajte policiu, teraz nech obrazil tu pred vami, či to považia. Kamerovali sme, čo robili, do dvora nám byli. A vyhražali sa nám bitkou z bezrekami, my to nevymažeme. Je to tak a máme aj svedkov na to. Máme svedkov, máme kamerované. A čo je na tom pravdy, že prišli potom večer a všetkých Romov žiadali, aby si vymazali videá? Áno. Počkaj, to nie iba večer. To ešte keď sa to odohrávalo. Oni keď videli, oni s Bendrekom behali za tým, aby všetko vymazali. Dali ich ruky a všetko vymazali oni. A oni na to nemajú právo. Oni zobrali telefóny a Sme mali, sme natáčali telefónom, keď sme si nahrávali niektorí z nás, tak oni od každého jedného si zobrali telefón a každý zmazal. Buchali na dvere normálne, že by sme vyšli a telefón tam ukázali. Keď sa ešte môžem opýtať, keďže ste boli zbytí políciou, boli ste aj u lekára vyšetrení, alebo nie? Som u lekára, pretože ja som hneď na druhý alebo tretí deň som utekol hneď preč do Čech. Som odišiel do roboty do Čech,